No, ideme robiť praženicu, lenže takto zadrúbený celý pekač. Dáme olej, ja už som dám tento. Pripravíme si 3 vajíčka. Mám toto. A tu máme plinák. Je starý. Zapalíme toto, ja tu nejdem zapaliť, mama to ide robiť. A všetko budem ukázať. Tak dáme olej, ideme dať vajíčka. Nedávaj tam ešte vajcia. Za chvíľu. Čakám. Premiecháme všetky vajce. Prečo nosíš rozpustené vlasy? Si tak škaledá. Lebo sa mi chce. Aj si škaledá tak. Budeme sa vám ozývať později. A keď sa nám... Prvé vajíčko ideme dávať tretie. Budem robiť pár 2. Čo sa tam dáva?